keď to dáme vôbec na nejaký sníko dá Matarek, tak... Žabačincami. Čo si zachytal, Martin, tuto na kraji? Na plavu. Na plavu? Potom na gumu. Viem. Ako sa darilo? Konečne som vyhral, ale tak mrzí, lebo som to ja robiť dojebal.
Aspoň to zamiešaš na tú bednu. Myslím, že on, Majo, on je, Majo, neviem, čo je to by tam. On je veľmi dôčky. Som sa pozrel na Tomáša a sledovať mu tú bradu. Pozri, ja, jak ho naťahuje, však padne do vody, chytie ho. No, pozri, jak ho reaguje. To je dvom folka? Áno. Čo píša? Ale to vám nemôžem povedať. Čo ty volal mi? Ty volal je normálne, videl som ty kokos. Videl si to? Aha. Úplne sa zdvihol k nej. Hneď prepadu, jak išlo dole. Čo tam máš ako hlavičku? Tašku, jak blázen. Najťažšiu, čo som našiel, asi za osmičku. Ja vôbec nemám také ťažké hlavy, to ja neviem. Však za to sa pýtam, že jakú. Poďme na nealkoholické. Nechce nealkoholické, budem šťať. Máme si zápas, ale tak na zápas nechce. Však som sa na Michalka, ja som mu povedala, povedám, ešte kúsok sa na ne mohu na tej vode. Ja keď som to Petra Marci dopočila. Voj sa, dobrý pozor som si dávala. Stačí, že zakopne. Ale ja viem, ne, tam nebolo zakopnutie, ty si nebol na kraji. Nie, nie, to nebolo zakopnutie, tam bolo meko na kraji. Že tam ako zakopneš a športový momentálne, ale mala som pečko a krásna fotka sa spravila, ale bude ďalšie. To bude niečo väčšie. Čo máš stále s tým padaním do vody?
Nemá hamerku papuli? Nie, Jano. Janko! Albín! Koľko ste už štvrtý krát vody? Hej, hej. Možno, že ide viacej. Nie, iba jedna. Tomáš, Vaša. Musí to byť on. Ale rýchlo. Však ja ti verím, dobre. Tomáš. Pusti ho rýchlo. Po Evrovi. Tak ale donesem ti ho ukázať teda. Je? Ale je úplne inakší. Ja musí to byť on. Asi Standovi teda neurobil. Ale nemalo mi hamerky. To som sa nekúkal. Nemal. Už ju vyplul od rána. Piercing mu odpadol. Ajde. Ale je vyplul. On sa vie, ryby sa vedia zbaviť háčika. No. Áno. To bola piata aj, teda. Aj kapor, keď sa utrhne a má aj s protiháčikom, on si ho nejak... Hej, ešte mi spravia, budem mať. Tak ma potešil. A tu vyhru ani neviem už, teraz ty od tých eurovi. Na posledné kolo. Tak si zober, že včera sa chytil oficiálne raz. Nie, dvakrát. Raz, Tanko ho jebal za chrbát. Raz regulárne, dneska dvakrát regulárne, akurát ho odtrhol. Takže trikrát sa chytil za dva dní. Tu je stále to podľa. On tam dostane. Nie, nie, to točí tu na Tomáš, zapate a filmuje.
No však mi je za ním, či ma zoberie. Ja musím ísť pofotiť toť chlapu. Ja musím tak pofotiť rybárov. Úsmev. Kde úsmev? Ja si musím ináč. No. Úsmev. Nič. Zápale boja ťažko. Aj, na mňa kričí niekto? Aj, to ja si nevšímam, keď chytám. A nič, sorry. To sú zapchaté. No tak ten úsmev jeden. Dobre. Ďalší pán. Za ním. Dobre. Sorry, ja keď chytám, ja naozaj nepočujem, nevidím. Opýtaj. Ja mám prepnuté do toho. Aj prihľadiaci to troška. Lenom rybári. Posledné dve minúty. A domov. A to už je plné? Ešte nie. Jedno kolo bude na opačne. Pasná strana ešte jedno kolo bude. Ešte oni tam budú, no ja musíš trafiť tú farbu. Táto sírová im celkom šmakuje. Minulé kolo tu takisto robili sa. 4, 6, 5, čiak. No. Jak si na tom? Jedna prehráva. Minúta do konca kola. Možno aj toho Albina, to je pekné. Poď ešte stále. Je tu. Teraz mi zabere. Teraz sa môže strčiť do rytí. Ale tá ryba ti možno bude chýbať, vieš, celkovo. Nebude. Keď bude rovnaký počet bodov a ryby rovnaké. Aha, no. Každá ryba sa počíta. Ja som prestral. Potom sem Albin. Myslím, že to si už pre... To si už... To už nestihne. To si už prehnal. Už som mu to dva razy podal pred hlavu, keď už je po polku chytený a nezareaguje. Štúdené... Koľko má? 38 počítam ten štruh, že? Centimetrov, koľko má? Tak, 38 má určite. Koľko? Môže byť. 35 určite. No, to viac. Aj 37. No. Tak, no. No, pekne. Si ma súdol. A ideme do finále, mladenci. Juro. Už máš? Kto sa mi ľúbi najmä? Čo? Lebo som sa pretešil, som sa tak tešil, až mi nevyšiel z tento pretek. Počúvaj, tu v poslednom kole dať ešte zlatého tomto, to naozaj, to ti poviem. Keď som ho videl, ako ona žltá lata vyletela len. A ti srdce rozbušilo. Čo to je on? Aj sa odepal pod beráku, ale sa nebolo na pohodu. A je tu stále? On to rozdýchával, ešte raz to rozdýchával. Chodí okolo, chodí okolo. Nechápe, čo sa stalo. Tušíte, ale ja to viem. Neviem, včerajší deň nebudem riešiť. Prečo? Bo to tu bolo vynesené. Ale dobre, ja to poviem. Preto, áno, to bol prvý včera, chceme. Tak vám zopakujem, trocha štatistik. Dobre. Včera, prvý deň, sa chytilo 1332 ryb. Ježiši. Kde? Na malom rybníku rybárskeho združenia Záhumnie vo Veľkom Morvišti. 1332.
Priemer na kolo 111 rýb, priemer na pretekára 33,3 ryby. To sú informácie, ktoré veľký ste všetci mali vidieť. Organizátorom. Bodovanie včera vyhral Jaro Petriček s počtom bodu 23 pred Stankom Černákom a Ferkom Gajdošíkom. Ale to všetko ste už vedeli. Teraz vám poviem, čo ste nevedeli. Dobre sa to počúva. Dáme reklamu ešte, ne? Takže, dneska to bolo slabšie, ale to sme všetci čakali. Chytilo sa 709 rýb. Priemer na kolo klesol na necelých 60 rýb, zo 111 na 60, takže menšia polovička, teda väčšia polovička. Priemer na pretekára 17,7. Priemer na každého pretekára na kolo 1,77 rýb. Včera to bolo 3,33. Takže dneska to bolo v podstate o polovičku slabšie oproti včerajšku. Ale furt aj istá ryba. Furt aj istá ryba, samozrejme, to viete všetci. Dneska vyhral bodovanie Igor Slávik pred Marianom Michalkom a Radom Belovičom. Igor Slávik 24 bodov, Marian Michalka 23 a Belovič Rado 21 bodov. To ste mali možnosť skontrolovať. A môžeme pristúpiť k vyhodnoteniu celkových výsledkov. Ty čo tam išiel robíš? Čo tam išiel hľadať? Oni si tam šuškali nejaké tajnosti. Skôr než to vyhlásim, chcel by sa vám všetkým poďakovať za vašu účasť, za váš športový prístup, za fair play, ktoré som tu všade videl. Dúfam, že ste sa tu cítili všetci dobre a že sa tu budete radi vrácať aj na budúce. Na budúci týždeň. Budeme veľmi radi. Zajtra. Tento pretek môžeme nazvať pilotným programom nášho rybárskeho združenia, ktorý sme pripravili pre vás, nadšencov jazernej prívlače, po anglicky trout area. A dúfam, že našu snahu oceníte a stanete sa fanúšikmi nášho združenia. My chceme tebe poďakovať, Janko. To ešte není fanúšik, tak dúfam, že to stane. To, čo si tu absolvoval aj s tým, s tou vodou, aj s tým mladom, aj s tým všetkým. Takže fakt ti ďakujeme za to, čo ste si do toho rozhodli. Ďakujem, ja samozrejme, vaše poďakovanie nepatrí len mne, samozrejme. Veľká vďaka patrí členom nášho rybárskeho združenia, ktorí sa pričinili veľkou mierou a pomohli mi pri organizácii tohto podujatia. Zvlášť by som ocenil kolegov, ktorí vás dneska obsluhovali. Našim predsedom, Peťom Vavrincom, Marekom Pálkechom, dobre hovorím, Milošom Majerčíkom, ktorý tu nie je, ktorí sa títo dvaja, alebo teda títo ľudia, ktorí som spomenul, sa veľmi veľkou mierou pričinili o to, že tam, kde ste chytali, tak bola to ich zásluha, že sa to podarilo. Samozrejme, je to zásluha celého rybárskeho združenia, ale títo páni si tam odmakali veľa hodín na to, aby to vyzeralo tak, jak to vyzerá. Dobre, takže začneme trocha štatistikou. Kto vie počítať, tak si to spočítal. 2043 zachytilo za obi dva dni. Dohromady priemer takmer 60 rýb na kolo. Priemer na pretekára za obi dva dni 51 rýb. To sa nechytá ani na tuničke, to by 300 pretekárov. A priemer na pretekára na kolo 2,5 rýby. Dobre. Máme vám pripravené nejaké ocenenia pre tých najlepších. Samozrejme, niekto musel byť aj posledný, niekto je prvý.
ale ako som povedal pred chvíľkou, vďaka patrí všetkým vám za vašu účasť a za vaše nadšenie pre tento šport. Takže prejdeme k oficiálnu. Áno, prejdeme k oceneniu tých najlepších. Na začiatok začneme výzvou, ktorú som včera vypísal a ktorej sa zúčastnili takmer všetci okrem jedného. Čiže vybralo sa 195 eur a súťaž o zlatú rybku ako vyhrali dvaja pretekári. Ale prvý dostane túto sošku. Patrí... Aby som ti nepokazil meno Stankovi Černákovi. Na poli. Zo včerajšieho dňa v treťom kole ulovil prvého Albína, alebo jediného Albína, ktorý tu je. Ďakujem. Gratulujem. Ale aby som túto informáciu doplnil, dneska sa chytil znova. Šťastlivcom je náš starý známy kamarát Tomáš Mašan, veľký fanda Trovdarei, ktorému ďakujeme za veľa veci, hlavne propagácie tohto športu. Áno, tam si nebude to teraz mávať s tými stovkami. Dobre. Každý vyhral po 100 eur, teda bez 250, ale to majú sponzorské odo mňa. Spátky, pôjde sa spátky. Dobre. Šieste miesto, ktoré oceňujeme, patrí pretekárovi. Táto persona je veľmi známa všeobecne medzi nami. Je to náš mentor, je to náš... Ako by som to nazval? Aby som našiel tie pravé slova, nenapadajú ma, ale keď vám poviem meno, tak budete vedieť, čo hovorím. Šieste miesto, Branislav Pecník. Taká malá pozornosť nášho sponzora Trošopu. Nechoď. Poprosím, niekde sa tu. Tu sa posečkaj. Tam je noc svetla. To pôjdeme potom dávať. Piaté miesto. Patrí Ferkovi Čachovi. Fero, ďakujem ti. Gratulujem zároveň samozrejme. A dúfam, že sa budeme stretávať častejšie. Lebo nie si členom našej ligy, ale keď takto budeš pokračovať, budeme sa na teba tešiť. Štvrté miesto. Takisto veľmi známa osoba medzi nami. Zranitelný pretekár s vysokou výkonnosťou. Fero Gajdoši. Meni si zlatne na hodu! Jak sa on, jak to volá? Pre úplnosť, obi dvaja pretekári získali 40 bodov. Áno. A ideme k dekorovaniu prvých troch, takže poprosím vás, presuneme sa vstupne víťazov. Takže dnes máme dobre. Dobre, vieš, pri vodičke. Tak dovolte mi, aby som vydal sem tretie miesto. S počtom bodov 41, to znamená iba obod viac, ako bol 5. a 6. sa umiestnil Stano Černá. Hey. Janko. Držte zlaté rybky. Gratulujem. Predseda Zúreňa ti odovzdá ocenenie. S rovnakým počtom bodov. Ale s lepším počtom preferenčných bodov sa na druhom mieste umiestnil rovnako s námi. Všetci ho máme radi. Predpokladám, lebo ja ho mám veľmi rád. Jarko Petriček. Zlatý v kolo, Jarko! Aj dve. Výborné. Ďakujem. Okej, ty si nechal na nás kúži, dobre ti ide.
No. Kde si môj tímový kolega? Ideme do finále dnešného maratónu. Bývala dvojička. Myslím, že bol to maratón v pravom slova zmysle, hlavne kvôli počasiu. Včera sme si to užili, dneska to bolo lepšie. Ale ako som povedal, vyhrať mohol iba jeden. A zdá sa, že patrí medzi najlepších, respektíve je najlepší. Toto pochybuje, má smolu. S počtom bodov 44 zvíťazil Marián Michalka. Takže má jedno víťazstvo na vrch oproti superu. Ešte mladý. Nebali časy, že sme to držali. Teda šofér, viem. Mároš, prací svekola. Ale vieš to, si borec. Tánko, nebuď smutný, ja budem... Počkaj, tak ty si vydaš 400 eur, 8 poprosím. Dovolte, aby som aj ja, taká zhruba víťazom. Haló! Dobrá ňom! Dobrá ňom! Dobrá ňom! Janko, otoca je ty. Janko, otoca je ty. Tam s nimi. Láni si tam predný, pekný. Jak Borvaň. Čo sa s tom blázniš? No ukážte ešte raz. Janko, pojde ty. A na mňa kúkajte teraz. Dobre. Aj oči vyhočíte. Takže so starým známym heslom sláva víťazom, čest porazeným sa sami dneska lúčim a dúfam, že sa takto stretneme pri ďalšom evente, ktorý pre vás pripravíme. Ďakujeme. A kto si chce zatrénovať, je srdečne vítaný na našom... Pán profesor, tak môžem aj docent, aj všetko. Na našom... Vyne si to, kvôli môžem, poďte za chvíľu.